Neuvěřitelné kousky italských praporečníků zahájily oslavy svátku vzniku Italské republiky, které se uskutečnily na zámku v Ořechově. Členové souboru z Bandiera Tori di Sant'Elpidio a Mare ukázali nejen dokonalé ovládání praporů, ale také sportovní schopnosti, když s vlajkou v ruce přeskočili nejdříve 3, pak 5 a nakonec 9 lidí. Od vás taky motivace. To je typické tradiční záležitost Toskánsko a Marke, to je střední Itálie a je to unikát, to se dělá právě tam a je to středověkný folklor. Další program už obstarali moravské soubory, například děti ze Zlínské základní umělecké školy a cymbálová muzika Harafica. V Ořechově se oslavy konaly proto, že právě tady je jedno z center Italsko-moravské kulturní a historické asociace. Je to nezisková organizace a jeho cíl je právě vést italská kultura i mimo Praze. Italská republika sice vznikla roku 1861, termín jejího svátku se však váže až k roku 1948. Italská republika byla republika, ale byla královská republika, my jsme měli král. Tak 2.6.48 udělalo se poprvé volby a italský lidi vybrali, že už nechceli král, ale chtěli primo republika s prezidentem a proto ten den se teďka oslaví jako den slavnosti Italská republika. Kulturní a historická asociace pomáhá navazovat kontakty také v Itálii. Její zástupci se například zúčastnili jednání českého premiéra Petra Nečase ve Vatikánu. V nedeľu 10. júna sa otváracím koncertom začal 4. ročník Medzinárodného hudobného festivalu Divergencie Skalica 2012. A dá sa povedať, že hneď na úvod to bol hudobný sviatok. V jezuitskom kostole sa predstavil historicky i aktuálne najvýznamnejší symfonický orchester Slovenská filharmónia. Potom, ako primátor Skalice Stanislav Chovanec oficiálne otvoril festival Divergencie, zazneli tóny 3 dvořákových slovanských tancov. Potom sa k filharmonikom pripojil violončelista Ján Slávik a poslucháči si mohli vypočuť koncert Hámol pre violončelo a orchester Antonína Dvořáka. Výnimočný akustický priestor jezuitského kostola poskytol výnimočný umelecký zážitok pre návštevníkov. Bola to generálka Slovenskej filharmónie pred jej turné v Japonsku. Plné dětí v krojích bylo od pátku do neděle veselí nad Moravou. 21. ročník Mezinárodního dětského folklorního festivalu Štěpy byl letos věnovaný zemím Vyšehradské čtyřky a jeho hlavním motivem byla veselská luka. Je velice pěkná symbolika dotýkající se Vyšehradské skupiny, protože letos Česká republika předsedá Vyšehrádu a tak je vynikající, že dramaturgové, zejména Berťa Hauptmann, ředitel Veselského kulturního centra, Michal Blažíček, Tonda Doboš a všichni ostatní, kteří s nimi spolupracují, se právě věnovali této tematice. Program začal už v pátek vystoupeními pro školy. V sobotu ráno pak děti zvali na hlavní pořad v roztančených ulicích. Nejen účastníci festivalu se už těšili na pohádkový les, tradiční oslavu Dne dětí, která se uskutečnila v Zámeckém parku. V sobotu odpoledne se uskutečnil také nový pořad letošního ročníku, Vyšehrádský trh. Každý soubor si na něj připravil své národní speciality, takže návštěvníci mohli ochutnat spoustu dobrot. Ten jarmark včerejší byl úžasným prvkem, který obohatil vlastně tady celý ten festival. Myslím, že to bylo zase trefa velice krásná, protože to přitáhlo více lidí vlastně na to náměstí a bylo to oživení celého toho náměstí a celého toho festivalu. Třetí den festivalu začal průvodem. Než soubory dorazili do Zámeckého parku, představili se před Veselskou radnicí. V hlavním pořadu festivalu pak pochopitelně účinkovaly všechny soubory, včetně domácí štěpničky. Domácí štěpnička si připravila tematicky směřované pásmo taneční kosecké na Veselských lůkách. Malá štěpnička, ta mladší skupina, si připravili ševcovské. Je to takové starší pásmo, ale na to, že jsou takové malé děti, tak to zvládli perfektně.
Po úspechu z minulého roka sa 9. júna vo Františkanskej záhrade v Skalici opäť uskutočnil benefičný koncert pre psí útulok. Počasie sa však rozhodlo poriadne znepríjemniť organizátorom život. Aj keď vytrvalý, ale našťastie teplý záhradný dážď určite odlákal mnoho ľudí, v záhrade nebolo prázdno. Tí, čo prišli a vytrvali, si mohli užiť kvalitnú hudbu, tanec a zábavu. Podujatie prišla opäť bez nároku na honorár moderovať Adela Banášová, ktorá nenechala nikoho na pochybách, že na Slovensku je moderátorkou číslo 1. Po úvodnom vystúpení kapely Paranoid Adela do života uviedla kalendár, ktorého výťažok z predaja bude použitý pre zlepšenie života obyvateľov útulku. Adela spolu s dobrovoľníkmi z Skalického útulku predstavila niekoľko psíkov, ktorých si môže ktokoľvek vziať domov a pomôcť tak prekonať neľahký osud odložených a nechcených. V programe sa predstavil aj psík, ktorého majiteľka sa ho rozhodla vycvičiť v obratnosti a dokonca v tanci. V podvečernom a večernom programe sa potom predstavilo viacero hudobných i tanečných skupín a na pódium prišla aj aktuálne jedna z najlepších slovenských speváčok Zdenka Predná, ktorá je tiež veľmi aktívna v rámci ochrany zvierat. Na záver sa návštevníci dozvedeli, že benefičný koncert priniesol pre zlepšenie podmienok Skalického útulku a skvalitnenie života jeho dočasných obyvateľov viac ako 2500 eur. V útorok 12. júna bola slávnostne otvorená posledná vetva kruhového objazdu, ktorá smeruje do priemyselnej zóny. Dobudovaním asi 300-metrového úseku cesty je kruhová križovatka dokončená a odovzdaná do užívania. Po odklonení kamionov si vydýchnú najmä obyvatelia Dlhej a Hviezdoslavovej ulice. Návestidlo, ktoré je pred kruhovou križovatkou smerom od Trnavy, jasne ukazuje, že smerom na Kuty by mali odbočiť naľavo. Cesta by mala vydržať aj permanentnú záťaž kamionov. Skúšky vykázali vyššie hodnoty, ako bolo požadované podľa projektovej dokumentácie, takže nemalo by byť s týmto problém a za rok 60 mesiacov proste, aby bolo bezproblémové. Z okružnej križovatky sa bude napájať aj budúci obchvat smerom na Mijavu. Pôvodne mala cesta smerovať cez Čerešňovú aleju, ktorú dobrovoľníci revitalizujú. My teraz pripravujeme zmenu územného plánu a vlastne by malo byť napojenie toho obchvatu až na cestu, ktorá ide na Hlboké a poza IBV juh. Tento malý obchvat Senice je iba prvou časťou dlhodobého zámeru dostať kamionovú dopravu z centra mesta. Po 2 rokoch od schválenia projektu začala 15. marca v Brezovej pod Bradlom revitalizácia centra mesta. Oddialenie realizácie projektu bolo spôsobené problémami vo verejnom obstarávaní dodávateľa stavby. Projekt prešiel kontrolou na odbore kontroly verejného obstarávania v Trenčíne a samotné práce mohli začať. Momentálne dokončujeme chodníky pred reštauráciou Svaka Ragana. Potom budeme pokračovať rekonštrukciou fontány, výstavbou cyklochodníka a behom 2 týždňov by sme mali začať aj s rekonštrukciou komunikácie. Aký je termín ukončenia prác? Práce sa musia ukončiť do 17. augusta a termín musíme dodržať, nakoľko je projekt financovaný z európskych fondov. A predpokladáte, že bude termín skutočne dodržaný? Predpokladáme, že áno. Práce postupujú podľa harmonogramu a mali by byť dokončené. Do projektu revitalizácie je začlenená aj výstavba nového detského ihriska. Na autobusovej stanici bude na každom nástupišti osadená nová zastávka a na mieste bývalého trhoviska vybudujú nové spolu s oddychovou zónou. Na námestí budú vymenené lavičky a pouličné lampy a fontána dostane nový vzhľad a trysky. Na základe návštevy veľvyslankyne amerického Salvadoru v Senici pred 2 rokmi dohodlo mesto Senica ako prvé na Slovensku spoluprácu s mestom Santa Tecla v Salvadore. Primátor Senice Ľubomír Parízek zmluvu o spolupráci podpísal priamo v Salvadore. Tým, že tam bolo stretnutie konzulov z celého sveta,
tak vlastne bolo to za takejto účasti aj ostatných konzulov, takže sme urobili celkom dobrú reprezentáciu nielen Slovenska, ale samozrejme mestu Senica. Spolupráca medzi dvoma mestami vzdialenými nielen tisíckami kilometrov, ale i mentalitou ľudí by mala byť medzi školami a kultúrnymi inštitúciami. Sme sa dohodli s galériou, že by sme tam prezentovali práce napríklad našich detí, kde by sme si dali nabrať témy, že moje najmilšie zvieratko domáce alebo podobne. Aj také vážnejšie témy, keďže tam 20 rokov naspäť bola vojna, tak sme sa bavili aj na tému nabrať prezentovanie druhej svetovej vojny. Tam tá otázka bezpečnosti je stále na prvom mieste, je to pomerne dosť nebezpečná krajina. Ale niektoré také sociálne programy, ktoré má pripravené, nachystané, sú úplne v také súlade s nami. Napriek tomu, že si primátor cestu a 10-dňový pobyt financoval sám, nebolo to žiadna dovolenka, ale pracovné rokovanie, ktoré chce odprezentovať aj na najbližšom mestskom zastupiteľstve. Študenti Mijavského gymnázia majú už skúšku dospelosti za sebou. Na svoju maturitu i na mnoho iného si koncom mája do školy prišli zaspomínať bývalí študenti, dnes už seniori, ktorí sa tu stretli po 60 rokoch. V roku 1944 prví študenti novozriadeného, vtedy ešte evanielického slovenského gymnázia, opúšťali jeho priestory v roku 1952. Bolo nás 34, keď sme maturovali. Mali sme inak výbornú triedu, pretože všetkých nás 34 zmaturovalo. Z toho 29 má vysokoškolské vzdelanie. Spomínam si na veľa profesorov, napríklad profesora Situ, ktorý nás vlastne naučil matematiku. Takže keď som prišiel do Bratislavy na vysokú školu, elektrofakultu a robili sme prvé testy, tak prišiel asistent s tými testami pod pazuchou, asistentka, a hovorí, ktorý je to ten strapec? No reku, to som ja, ale so strachom, že proste som niečo zle spravil. Hovorím, prečo, pani asistentka? No ste to spravili najlepšie. Ja som bola z tých, ktorým nedoporučili na vysokú. A teda tam tá radosť z toho víťazstva, z tej maturity bola trošku sklamaná, keď mi povedali, že teda na vysokú dá žiadny pád, ale že do výroby. Aby prví absolventi Mijavského gymnázia neupadli do zabudnutia, na pamiatku venovali súčasnej riaditeľke Danke Michálkovej svoje maturitné tablo. Rozbité chodníky a silnice navíc s povrchem ze žulových kostek trápí obyvatele čtvrti Rybáře v Hodoníně už pěkných pár let a na nějakou dobu se s nimi ještě musí smířit. Termín zahájení tolik očekávané rekonstrukce totiž muselo město odložit. Důvodem je odvolání jedné z firem, která se účastnila výběrového řízení na tuto zakázku. Komunikace zůstává v rozpočtu, je stále naší prioritou, ale v této chvíli určitě je třeba občany informovat, že slibovaný termín, což už v této chvíli se na té komunikaci pracovat mělo, se odkládá v čase. Přesně nedokážu specifikovat, jak dlouho tady tento odklad bude dlouho trvat. Kácení dřevin v zámeckém parku ve Veselí nad Moravou je u konce. Mohutné proschlé či suché stromy slouží jako hnízdiště některých druhů ptáků a též jako prostředí pro vývoj několika chráněných druhů brouků. K tomuto účelu mají sloužit i některé pokácené kmeny, které byly ponechány pro takzvané kmeniště. Některé leží a jiné jsou umístěny vertikálně. Ve Veselském zámeckém parku práce pokračují. Končí v podstatě ta zásadní výsadba, začínají práce na zpevňování břehů těch vodních ploch, budou se stavět pergoly a zbylé výsadby proběhnou na začátku podzimu. Co se týká výsadby vzrostlých stromů, tak k dnešnímu dni je v parku nasázeno 160 kusů těchto stromů, které by měly nahradit ty, které byly vykáceny. Folklorní soubor Míkovian slavil už 10. výročí svého fungování a přitom samozřejmě nesměl chybět nový premiérový pořad, tentokrát s názvem Cestičky tancem vyšlapané. Těch návrhů, jak uchopit jakoby to 10 let toho založení souboru, bylo několik, protože jsme vlastně naše domovská scéna je míkovský kulturák. Ale zas na druhou stranu jsme říkali, to by bylo sice pěkné, protože tam slavili mužský sbor, ženský sbor a bylo to prostě domácí a atmosféra byla skvělá. Ale my už jsme ten taneční soubor a tak
řekli jsme si, že zkusme vylézt na ten klub kultury, kam vlastně všechny ty soubory dělají pravidelně premiéry, rok co rok. A my vlastně jsme tam byli letos teda poprvé, úplně na klubu kultury, takže pro nás to bylo taková velká výzva. Zajímavostí souboru je také to, že opravdu všichni členové s výjimkou jediného pocházejí přímo z Míkovic, což je na tak malou obec skoro zázrak. Míkovian 10. výročím rozhodně nekončí. Už teď si totiž vychovává další generaci, která folklor dělá se stejným nadšením a radostí. Krajská soutěž pro talentované handicapované zpěváky, to je soutěž nad oblaky. Ti nejlepší z ní mohou postoupit do celostátního kola. Soutěží se už druhým rokem a každý rok je o účast větší a větší zájem. Zpívat totiž může každý obyvatel domova pro osoby se zdravotním postižením, jejich zřizovatelem je Zlínský kraj. V letošním roce je o něco více účastníků ještě než v loňském kole. Bude 17 vystoupení soutěžních, které bude hodnotit porota. Právě Tatiana Nersesian byla předsedkyní poroty a vybrat 5 postupujících rozhodně nebylo jednoduché. Celorepublikové kolo se chystá na září do Olomouce. Přehlídku ladných dívčích pohybů si mohli užít návštěvníci mistrovství České republiky moderních gymnastek. V hodonínské sportovní hale se šampionát konal celý víkend. My tady máme mistrovství České republiky na 2 úrovních. Dnes proběhlo mistrovství České republiky v základním programu, což jsou povinné sestavy na povinnou hudbu. Dělá to největší masa lidí a zhruba kolem 1000 gymnastek v České republice. Zítra bude kombinovaný program, to je vyšší úroveň moderní gymnastiky, kdy jedna sestava je na povinnou hudbu povinná a druhá sestava je volná na volnou hudbu. Mezi závodnicemi z celé republiky se objevila i jediná zástupkyně Slovácka, Barbora Ševčíková z Veselí nad Moravou. V první výkonnostní třídě zvládla slušně jak povinnou stuhu, tak i volné kužely. Výsledkem bylo konečné 14. místo mezi jednotlivci. Už niekoľko rokov je jednou z priorít vedenia mesta Skalica cestovný ruch, jeho podpora a rozvoj. V mnohých prípadoch sa v rámci štátnych inštitúcií rozvoj cestovného ruchu deklaruje iba na papieri. Nie je tomu tak v Skalici, kde sa s touto témou systematicky pracuje po celý rok. Skalica sa pravidelne zúčastňuje veľtrhov cestovného ruchu na Slovensku i v zahraničí, kde ponúka svoje špecifiká, možnosti trávenia voľného času, ubytovania, relaxu. Niekoľko mesiacov pripravuje až školy turistických sprievodcov a vodcov a prostredníctvom viacerých druhov médií pozýva potenciálnych návštevníkov do Skalice. Počet návštevníkov v meste neustále rastie. Je stále náročnejšie pripravovať nové programy, nové atrakcie, skvalitňovať služby. V tomto smere sú však zámery mesta nielen deklaratórne, ale aj praktické. Ako veľmi dobré rozhodnutie sa pred rokmi ukázalo sprístupnenie vybraných stavebných pamiatok, v ktorých výklad poskytujú školení sprievodcovia. Počet otvorených stavieb sa postupne zvyšoval a túto sezónu budú môcť záujemcovia navštíviť 11. Nechýba medzi nimi najstaršia rotunda svätého Juraja, komplex františkánskych stavieb, farský kostol svätého Michala či jezuitský kostol. Od otvorenia v minulom roku sa teší mimoriadnemu záujmu prehliadka ľadovní a je pravdepodobné, že v tomto roku to bude opäť jedna z najnavštevovanejších pamätihodností. Pamiatky budú otvorené v takom istom režime ako minulý rok. Je to v piatok od 2. do 6., v sobotu od 10. do 6. a v nedeľu tiež od 2. do 6. Skalica sa v oblasti rozvoja cestovného ruchu vydala aj cestou spolupráce s okolitými mestami. Pre záujemcov boli pripravené zážitkové balíčky v rámci spolupráce miest Skalica a Šaštín Stráže. V minulom roku sa rozbehla aj spolupráca s lázňami Hodonín. Táto spolupráca sa nám veľmi osvedčila, turistom sa to všetkým páčilo, tak sme pre tento rok pripravili aj pobytové balíčky, taktiež s lázňami Hodonín, ale aj s kúpeľmi Smrdáky. Turistická informačná kancelária pre túto sezónu pripravila možnosť sprevádzania v maďarskom a francúzskom jazyku. Pripravené sú aj nové suveníry a pre deti pirátska jaskyňa v ľadovni. S mimoriadnym úspechom sa v lani stretli nočné prehliadky, ktoré budú pokračovať aj tento rok. Nepochybne jedným z najnavštevovanejších miest v chotári Skalice bude prístav Skalica, ktorý aj na túto sezónu pripravil niekoľko noviniek.
Všetky aktivity pre turistov pripravuje kolektív pracovníkov Turistickej informačnej kancelárie s desiatkami spolupracovníkov. Turistická informačná kancelária bude otvorená počas celého týždňa. Je to počas pracovného dňa, je to od 8. do 6. a počas víkendu od 10. do 6. Významnou a vyhľadávanou turistickou oblasťou je Zlatnícka dolina, prímestská rekreačná oblasť neďaleko Skalice. Sú tu možnosti kúpania na prírodnom kúpalisku, letných športov, ubytovania i stravovania. V týchto dňoch je Zlatnícka dolina a najmä kúpalisko už plne pripravené na prijatie návštevníkov. Troška v tomto roku sme mali problémy také technického rázu a to bolo nedostatok vody, nakoľko vlastne celá zima, celá jar boli veľmi suché, takže voda, to je vlastne náš základ, potrebujeme jej 3000 kubíkov na napustenie kúpaliska, takže napúšťanie nám trvalo takmer mesiac v tomto roku, čo po minulé roky sme stíhali tak asi za 2/3 tohoto času. Všetky filtračné jednotky sú prevádzky schopné, sú v dobrom stave, zariadenie celé bolo vykosené, pripravené, upravené. Museli sme urobiť nové oplotenie z vonkajšej strany v tomto roku, lebo naozaj už to staré 50-ročné doslúžilo, takže nielen z toho hľadiska estetického, ale aj z toho hľadiska bezpečnostného a technického sme toto urobili. Sme pripravení kúpať, máme tam plavčíkov k dispozícii, máme správcov. Pre záujemcov sa v Zlatníckej doline ponúka aj možnosť ubytovania priamo v areáli kúpaliska. Myslím si, že to ubytovanie je adekvátne tomu turistickému ruchu, ktorý tam je, čiže nie je to žiadne hotelové ubytovanie, ale je to turistické ubytovanie vyššieho štandardu a takou výhodou je možno to, že je v tom vlastne aj vstup na kúpalisko v tom ubytovaní. V rámci Zlatníckej doliny je množstvo trávnatých ploch a komunikácií, ktoré správa mestského majetku pripravila tak, aby v čo najväčšom komforte mohli slúžiť návštevníkom rekreačnej oblasti. Teraz už iba treba veriť, že letnej turistickej sezóne 2012 v Skalici i v Zlatníckej doline bude prijať počasie.